Dobrý deň, ja som Neposedko a prišiel som navštíviť Paťku. Ahoj, už čakáme ťa. Poď ďalej. Ďakujem. Ahoj, Neposedko. Ahoj, Paťka. Ďakujem ti za pozvanie. Nesmierne som sa tešil. Dobrý deň, teta. Dobrý deň, สวัสดีค่ะ Paťka, to čo urobila tvoja mamka s rukami? Pozdravila po tajsky. Jej, tak to skúsim aj ja. Savady kráp. Jej, to je milé, aj ty vieš pozdrav po thajsky. Poďme sa už spolu hrať. Poďme. Paťko, nechcem byť neslušný, ale mne pri tej hre úplne vyhladlo. Nenašlo by sa niečo pod zub? No počujem dobre, niektorí hladní. No poďte donútra, pripravil som thajské jedlo pre vás. Výborne. Poďme. Páni nám, veď vy ste z tej mrkvičky urobili hotové umelecké dielo. Takto v Thajsku zdobíme jedlo. A musí nielen chuti, ale aj pekné vyzerať. No, Paťka mi hovorila, že výborne varíte. Ja som ešte nikdy neochutnal thajské jedlo. Vraj veľmi štípe. No naše jedlo je troška pikantná. Tam bylinky, korení, ale také ľahké, zdravé. A určite farebné však. Môžem si dať? Nech sa páči. Ďakujem. A ako sa vlastne po thajsky povie ďakujem? No pre dievčatá je kopkunka a pre krabček je kopkun krab. Tak to skúsim. Kopun kráp. Ďakujem za pozvanie, pani nám. Rada sa stalo. A chcel som sa vás ešte opýtať, ako ste sa hrali vy, keď ste boli malé dievčatko? No boli sme vonku, hrali hada. Na hada? A môžeme sa to zahrať aj my? Traja? Ale to je málo. To nie je problém. Pozývam vás do môjho klubíku, kde sa stretávam so svojimi kamarátmi. Jupi! Čaute, kamoši. Čau. Kamaráti, vypnite už ten počítač a zahrajme si nejakú hru spoločne, keď sme tu všetci. Máš nejaký nápad, čo by sme mohli hrať? Nás už človeče nebaví. Mne nič nenapadá. Ale pani nám z Thajska mi spomínala jednu superskú hru. Fíha, až z Thajska? Počkajte, zavolám ju. Pani nám, Paťka. Dobrý deň, ahojte. สวัสดีค่ะ Dobrý deň. Co robíte? No, pustia vám niečo, také pekné hra. Mne sa páči to thajské oblečenie. Niečo vám donesla? Pani nám, ako sa hrá na hada? No to veľmi jednoduché. Kto najväčšie vidím ťa, poď sem, ty budeš hlava a ostatní s ňou budete chytať a chytajte sa pás a budete mať dlhý kos. Akého pekného hadíka ste vytvorili. Zatiaľ, čo si vy budete chrániť chvost, tak ja vám pustím jednu thajskú pesničku. No a ja budem chytať kôst. Púšťam.